zápasy, prvý výborný výkon, prehra včera proti Lotyšom, aj ten víťazný punt. Ako hodnotíte vy zatiaľ účinkovanie našich hokejistov? No tak vedeli sme, že ten začiatok turnaja bude ťažký. Ten zápas s Čechy myslím, že trošku nám, tá prvá tretina nám tam trošku ušla, nejaké chyby sa udiali, ale myslím, že v celku ten zápas aj diváci, aj myslím, že aj tréneri boli s tým, ako sme ho odohrali, spokojní, aj keď výsledok samozrejme nás mrzel, jeden gól možno dať navyše alebo nedostať, tak aspoň nejaký bod z toho zobrať určite by nás potešilo viac, ale bolo to sľubné a myslím si, že ten zápas proti domácim včera, vypredaná hala, aj keď možno 40%, neviem, 50% bolo slovenských fanúšikov, čo sme cítili samozrejme tú podporu tu. Tak to bol veľmi ťažký zápas, kde myslím, že naši hráči naozaj museli to vydreť, vybojovať a poraziť nielen Lotyšov, ale ešte aj ďalšie rôzne okolnosti a aj pruhovaných plánov ešte, lebo mal som pocit, že naozaj niektoré veci neboli posúdené úplne tak, ako mali. Pred šampionátom. Ale to ešte dodám ešte, že takéto víťazstvo, kedy naozaj, že veľa vecí je proti a to mužstvo uspeje a dosiahne to víťazstvo, tak veľmi vedia týmu pomôcť a utúžiť kolektíve a verím, že ten tímový spirit, že sa včera vybudoval a že budeme z toho benefitovať aj ďalšie časti turnaja. Pred šampionátom sme mali možno trochu obavy z toho, že máme troch neskúsených brankárov, ktorí mali minimum odchytaných zápasov na medzinárodnej úrovni, ale Stanislav Škorvanek v tom prvom zápase možno ten začiatok nebol taký ideálny, keďže tam bol asi stres z tej premiéry, ale potom fantastický výkon. Áno, hlavne aj včera myslím, že v tom pokračoval, takže určite my sme dúfali, že niekto z tých troch brankárov, aj keď myslím, že nemali nejaké skúsenosti na majstrách sveta, tak sme dúfali, že niekto z nich vlastne si tú pozíciu jednotky nejak vybojuje a ukradne a mužstvo z toho, že bude benefitovať, takže hovorím, včera to bol výborný výkon, samozrejme turnaj je len na začiatku a myslím, že šancu dostanú aj ďalší brankári, aby sa ukázali, takže uvidíme, že kto nakoniec bude tou brankárskou jednotkou, lebo zatiaľ šancu dostal len Škorvanek a zatiaľ ukázal, že je spoľahlivý a má najväčšiu šancu ňou byť. Včera priletel už aj obranca Šimon Nemec. Čo očakávate od neho? Je to jeho tretí šampionát, ale stále je to najmladší hráč nášho týmu. Tak ja očakávam od neho, že za ten rok v AHL, čo je myslím, že veľmi, veľmi kvalitná súťaž, že dozrel ako hráč a ako osoba, že bude patriť k našim tým lepším obrancom, aj keď napriek mladému veku. Veľmi ma teší jeho prístup k reprezentácii, že prišiel. Mali sme aj iné prístupy, takže toto ma veľmi teší. A som rád, verím, že teda, že vylepší tie naše defenzívne rady a budeme celé mužstvo, že z toho jeho príchodu bude benefitovať. Už ste to trochu naznačili. Čo hovoríte na celkovú atmosféru v tých halách? Proti Česku skvelé, proti Lotyšom chvíľami to vyzeralo, že sú tam len sami Slováci? Tešilo nás to, trochu mi to pripomínalo Ostravu z roku 2004, keď ešte som bol hráč, že tam bola naozaj veľká prevaha vtedy slovenských fanúškov, takže teší ma, že ľudia znovu, možno na mieste dovolenky, že cestujú na majstrovstvá sveta. Teší ma to a myslím, že to má, asi to teší aj tých hráčov, cítia podporu od fanúškov a myslím, že sa im chcú odvďačiť dobrým výkonom. A včera presne taký zápas bol, kedy myslím, že aj hráči šli domov spokojní po vybojovanom, vydretom, ťažkom víťazstve a myslím, že aj fanúškovia mali silný zážitok, kedy sme naozaj museli bojovať o to víťazstvo do poslednej minúty. Nastúpili sme s 5 nováčikmi na majstrovstvách sveta. Ako zatiaľ hodnotíte ich úroveň alebo ich výkony? Myslím, že veľmi dobré. Mali sme, možno niekto by mohol mať obavy o niektorých hráčoch, ktorí skúsenosti nemali. Podávajú si myslím zatiaľ veľmi dobré výkony. Prekvapujúco až dobré a stabilné a zase máme ešte rezervy možno hráčov, ktorých sme zase čakali, že trochu budú tí ťahuni, ale verím teda, že ešte stále len začiatok turnaja a ich chvíľa ešte príde, kedy to musí to potiahnuť. Šarky, tento rok máme takú trošku smolu s Kanadou, 20 po štvrťfinále, o predĺžení 18, takisto, že je čas do tretí sa to napraviť? No dúfam, zajtra určite bude test, možno aj pre tých našich mladých hráčov proti veľmi kvalitnému superovi, kde si môžeme otestovať teda naozaj tú našu silu a našu odolnosť, takže verím, že to bude pre nich zážitok, že dajú do toho všetko a že zase
do poslednej minúty, že to bude zaujímavý zápas, kde budeme bojovať o výsledok. My sme si všetci zabalili do batožiny aj postupové kalkulačky. Všetci vieme, že čo ten včerajší zápas môže pre nás znamenať. Craig nám hovoril po zápase, že si dal dve tabletky na tlak, tak na odľačenie možno, ako si sa pripravoval? No, ja som sa pripravoval tak, že som sa snažil čo najmenej na to mysleť a samozrejme stále som si hovoril, že už nie som hráč, že s tým niečo môžem urobiť, ale už som len nejaký fanúšik alebo teda manažer, ktorý môže len hore sedieť a tlieskať a držať palce, takže som bol veľmi kľudný, nechal som to samozrejme na chlapcov, lebo toto je ich čas, kedy majú vlastne svietiť a majú vlastne zúročiť všetko to, čo sa v kariére naučili a majú to odovzdať tu na národnému týmu, takže ja som sa veľmi tešil, že včera ten výkon tam bol a že bojovali. No ešte jedna posledná vec, že v tej príprave bola najväčší problém s obranou, že tam boli, aj teraz bolo pár minút chyba, ale si spokojný s tým, že tá obrana sa dosť schopila? Tak áno, ja verím, že teraz aj s príchodom Šimona, že sa tá obrana ešte skvalitní. Určite niektorí hráči získali cenné skúsenosti v tých prvých zápasoch. Verím, že aj výkony každého z nich sa zlepšia, aj keď nejaké chybičky sa tam udiali, ale to je v každom zápase. Pokiaľ tie chybičky sú v malých množstvách, tak sa dá s tým žiť. Niekedy to zachráni brankár, niekedy spoluhráči. Ale určite máme priestor na zlepšenie a ja verím teda, že pri tej správne nastavenej motivácii a po víťazstve ako včera, že tie veci sa budú zlepšovať. Ďakujem.